Ochranná známka nie je pre každého. Je len pre tých, ktorí sú ochotní sa o ňu pobiť. Predstavte si situáciu. Zaregistrujete si ochrannú známku, tak si myslíte, že vaša značka je safe. Nie celkom. Registráciou sa to len začína. Právnu ochranu značky máte, ale o svoju značku ešte budete musieť zabojovať. Ak totiž niekto vstúpi na váš piesoček, tak ho budete tolerovať, alebo mu vystavíte stopku. No najprv o porušovaní vašich práv vôbec musíte vedieť. Buď si to ustrihnete sami, ale ako laikovi vám môže ujsť množstvo rozhodných skutočností, ako napríklad správne posúdenie pravdepodobnosti zámeny, podobnosť označení, či podobnosť tovarov a služieb, či množstvo iných nuáns. Čiže ak ja mám ochránenú právnu činnosť pod označením Boldis Law Firm a vy by ste si otvorili právnu kanceláriu Boldis, tak ja mám právo vám to zamedziť. Aby ste tomu predchádzali, potrebujete pravidelne sledovať aktivity vašej konkurencie. Potrebujete monitoring. S ním vám pomôže váš kvalifikovaný zástupca alebo Boldis Law Firm.